Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšom videu. V tom dnešnom sme sa rozhodli ísť vyraziť na jesennú prechádzku, takže ak chcete byť s nami pri tom, tak sledujte toto video. Malý spachtoš si tu spí. A ešte by som mal pre vás jeden tip. Neviem, či o tom viete, či ste počuli alebo nie, ale od kamarátky sme dostali, ako vidíte, takýto červený motuzík. Červený motuzík, môže to byť mašlička, šnúročka, motuzík, čokoľvek, jednoducho. Kamarátka nám dala na kočiar takúto červenú mašličku, ktorá má slúžiť vlastne na odháňanie zlej energie od bábätka a vlastne aj proti zarieknutiu. Takže ak na takéto niečo veríte, tak taký menší tip pre vás. Dáva sa to aj detičkám na ruky, nejaký maličký motúzik červený. Takže ak na také niečo veríte alebo chcete jednoducho, aby bolo vaše dieťa v bezpečí a aby ho obchádzala všetka tá zlá negatívna energia, tak môžete si na kočiar dať takýto červený motúzik. Takže ako som už spomínal v úvode, tak dnes máme trošku chill out. Rozhodli sme sa vyraziť na nejakú jesennú prechádzku. Taktiež testujeme kočík, ako vidíte. Kto ešte nevidel nové video o detských kočíkoch, ako si vyberať detský kočík a samozrejme aj ukážka toho nášho, tak kľudne si pozrite video. Pridám ho dole do popisu. Nájdete ho na našom kanáli Davson TV. No a dneska si užívame super jesenné počasie. Trošku nám fúči síce, ale to vôbec nevadí. Malička nám už spinká. No a konečne je čas trošku nadýchať sa čerstvého vzduchu v prírode. Pretože ako môžete vidieť, tak za posledné obdobie určite vnímate to, že ľudia viac začínajú robiť tie fyzické aktivity, respektíve viac sa starajú o svoje fyzické, ale aj duševné zdravie. No a prečo je to tomu tak? No jednoducho asi vám netreba príliš predstavovať momentálnu situáciu, ktorá práve prebieha. Ocitli sme sa naozaj v ťažkej situácii, no a každý si chce udržať svoje zdravie v čo najlepšom stave. Takže niektorí robia rôzne fyzické cvičenia, chodia do fitka, posilujú, behajú, športujú, korčulujú, bicyklujú. Jednoducho akúkoľvek športovú aktivitu. Niektorí to robia preto, aby sa ukázali pred tým nežnejším pohlavím a vyzerali super, a iní zas preto, aby sa cítili dobre, zdravo a fit. No a ešte k tomu, keď pripojíte
nejaké to duševné zdravie, dobrú stravu, tak je to úplne ideálna kombinácia. Chcel by som vám odporúčiť video, ktoré nájdete na našom kanáli Davson TV. Určite si ho pozrite. Je to skutočný príbeh Wima Hofa. Určite ste už o ňom počuli, nájdete nejaké videá aj na našom kanáli, takže určite si to pozrite. Je to naozaj silný, emotívny príbeh, kde v pár minútach, tuším je to 9-minútové video, Wim rozpovedá vlastne svoj skutočný príbeh, ako to celé začalo. Rozpráva o tom, akým spôsobom ho opustila žena, ako sa s tým vyrovnával, aké prežíval pocity, jednoducho všetko o tom, čo si musel prežiť. A poviem vám, nebolo to naozaj ľahké. Tento chlapík je naozaj obrovská motivácia. Za posledné roky, alebo respektíve za tento posledný rok ho začalo sledovať naozaj obrovské množstvo ľudí, pretože sa snaží prezentovať svoju Wim Hof metódu. Je to vlastne, ako som už mnohokrát spomínal, je to spojenie dýchového cvičenia, otužovania, meditácií. Takže je to naozaj skvelá bomba v podstate pre vaše zdravie. Sám sa tejto metóde venujem. Začal som s ňou približne začiatkom roka a taktiež som zapojil aj otužovanie. Určite ste videli viaceré videá aj na tomto kanáli, takže môžete si kľudne pozrieť. Poviem vám, cítim sa naozaj lepšie. Keď zapojíte dýchové cvičenia Wima Hofa, skombinujete to s otužovaním, tak naozaj myslím si, že choroby nemajú šancu. Váš organizmus bude naozaj silnejší, budete mať lepšiu výkonnosť, či už v práci, alebo pri nejakých tých športových aktivitách. Určite sa vám to zíde aj v tomto ťažkom období, ktoré momentálne zažívame. Musíme tým nejak prejsť, musíme bojovať, musíme sa snažiť najlepšie ako vieme. Takže určite trávte veľa času v prírode. Ako môžete vidieť, ľudí to ťahá momentálne do prírody. Každý sa uťahuje do hôr, do prírody, do lesov, pretože príroda nám dáva naozaj obrovské množstvo energie. Čo iné nám dá viac energie, ak nie príroda? Ale musíme si ju vážiť, musíme sa o ňu starať a chrániť si ju. A v mnohých prípadoch to tak nevyzerá, pretože trošku tú ochranu a tú starostlivosť o tú prírodu zanedbávame a potom nám to príroda dáva aj najavo. Ako môžete vidieť, stávajú sa rôzne katastrofy, aktuálne sú rôzne povodne, rôzne výkyvy teplôt, klimatické zmeny. Jednoducho toto všetko spôsobujeme my, ľudia, a ubližujeme tým našej prírode, no a ona nám to dáva takto pocítiť. Dáva nám pocítiť to, že príroda si bez nás poradí, ale my bez nej nie. Sme jej súčasťou a musíme sa k nej správať najlepšie ako vieme. S rešpektom, s úctou, starať sa o ňu a užívať si to, čo nám ona ponúka. Jednoducho je to dar. Je to dar pre nás a musíme sa k tomu aj tak správať. No a keď spojíte návštevu prírody s nejakými športovými aktivitami, prípadne s dýchacími cvičeniami od Wima Hofa, tak je to ideálna kombinácia. Taktiež môžete využívať tento čas v prírode aj so svojimi deťmi, ako napríklad ja. Tatušovské povinnosti sú neodkladná záležitosť, takže veľmi rád trávim tento čas v prírode a určite to odporúčam aj. Veľmi ma to dobíja energiou a dodáva mi to silu na ďalšie dni, na ďalší čas. Jednoducho v týchto časoch je veľmi potrebné sa dokázať zresetovať, naplniť sa energiou a bojovať proti tomu, čo nás ešte len čaká.
Ja dúfam, že táto situácia už príliš dlho nepotrvá, aj keď ako môžete vidieť, ak sledujete správy a rôzne tieto informácie ohľadom toho, nevyvíja sa to moc dobre, ale ako už som spomínal, vnímajte svoje okolie, tešte sa, robte čo vás baví, stretávajte sa so svojou rodinou, jednoducho robte aktivity, ktoré vám budú robiť radosť, športujte, robte to, čo máte radi, kde sa cítite dobre a príjemne a nevnímajte moc negativitu okolo seba, nesledujte príliš tieto správy, ktoré ľuďom, dá sa povedať, vymývajú mozog a potom sú z toho príliš chorí. Takže určite starajte sa o seba a ja dúfam, že táto situácia už čoskoro pominie. Takže to by bolo z dnešnej prechádzky asi všetko. Ľudia si pozrite naše predchádzajúce videá, napríklad o tom, ako to vyzerá v Volanskej nemocnici, o tom, ako si vybrať detský kočík, prípadne ako pripútať a uložiť dieťa v autosedačke. Ja dúfam, že vás tieto videá na našom kanáli Davson TV inšpirujú. Ja budem veľmi rád, ak nás podporíte odberom nášho kanála a dáte nám tak motiváciu robiť opäť niečo nové, niečo ďalšie pre vás. Čo dodať? Ostaňte v bezpečí, ostaňte zdraví, chráňte seba aj svoju rodinu. Nezabudnite dať ten odber kanála. No a vidíme sa opäť niekedy pri ďalšom videu. Ahojte.